Ahojte, vítajte na kenemridersclub.sk. Dnešný tretí vlog budeme venovať produktu, riešeniu a možno že funkcionalite, o ktorej mnohí z vás ani nevedia a o ktorej nevedia, že my máme riešenie ako jediný na Slovensku, jediný na svete. A vyrábame tento produkt a predali sme ho už asi 2000 kusov. Funkcionalita sa týka, hlavne sa budeme venovať Spiderom, ale myslím si, že to sa bude týkať aj Canyonu, takže keď to pozeráte trošku neskôr a máte Canyon, tak sa to bude týkať aj Canyonu, som o tom presvedčený. A týka sa to aj Rykeru, i keď to riešenie je trošku tam inakšie spravené. A prečo produkt, prečo Martin, teda ja o ňom rozprávam, možno, že viete, možno, že nie. Vlastníme na malom Slovensku vznikol 2020 obchod s názvom martinthevlogger.com a v súčasnosti sme asi top 3 na svete, máme viac ako 500 produktov. Nebudem vám vedieť povedať o všetkých, ale častokrát sa stretávam s zaujímavými otázkami a počas roka sa budeme rozprávať o takých drobných vychytávkach. Nakoľko všetko je v angličtine, tak vám to budem hovoriť ja tu pekne po slovensky. Takže dosť bolo teraz týchto hovadín. Začíname. O čom vlastne rozprávam? A na to, aby som vám vysvetlil situáciu, použijem reálny príbeh, vlastne ako sme sa dostali k tomu, že začali sme vymýšľať alebo vyrábať niečo takéto. Nechcem to ani veľmi zoomnúť na kameru, lebo toto je výrobok, ktorý som teraz zobral z beštie, z môjho Canon Spider F3S. Má asi 8 rokov a je vyžúvaný, takže nechcem vám ukázať, ako vyzerá čisto, lebo ten čisto nový vyzerá oveľa krajšie ten produkt. Väčšinou som jazdil s beštiou tak, že mám side kufre, tvrdé shedbagy na nej, ale v ten deň som začal v tom momente používať aj to, že som si dal dlhší výjazd, dal som si dozadu na sedadlo spolujazdca a to je úplne jedno, ktorý Spider budeme používať ako example, ako príklad. Dal som si na sedadlo spolujazdca tašku, pripevnil som si ju bungee sieťkou, čiže sieťkou alebo tým pavúkom a jazdil som. Dostal som sa na peknú cestu, začal som tomu trošku nakladať a zistil som, že niečo nie je v poriadku s motorkou. Motorka nič nesvietila, ale proste do zákruty to nebola ona. Začala ma brzdiť oveľa skôr, akcelerácia nebola taká, na akú som zvyknutý. Takže aby som to skrátil, začal som investigovať, čo sa mohlo zmeniť alebo čo sa mohlo stať. Jediné, na čo som prišiel je, že dneska jazdím s batožinou vzadu, s ktorou som týždeň predtým jazdil. Zhodil som dole batožinu, tá istá cesta, nechal som ju na strane, motorka bola v pohode. Takže vravím, že niečo tam bude. A to niečo je tlačidlo, ktoré je pod každým Canon Spider na strane, teda pod spolujazdcom. A ako náhle tam dáte akékoľvek závažie, naozaj sa teraz rozprávame a majme trošku rozumu, niekedy tam dáte jazdca, spolujazdca, ale keď tam dáte akékoľvek závažie, tašku a tak ďalej. Motorka to vyhodnotí z bezpečnostných dôvodov, že tam máte niekoho, zapne vás do režimu, ktorý vám nikde nebude signalizovať, okrem Rykera, Ryker to myslím signalizuje, ktorá vám nikde nebude signalizovať, že hej pozor, správam sa tak, ako by si mal spolujazdca, tým pádom obmedzujem akceleráciu, obmedzujem výkon, obmedzujem náklon alebo obmedzujem schopnosť plynulého prechodu v rýchlejšom móde cez zákruty. Toto bolo pre mňa dokonca až tak, že som bol naštvaný, pretože som nevedel, že som v takom móde, pretože ja som tam toho pasažiera nemal a ja som očakával, že tá motorka spraví niečo iné a tá motorka to nespravila. Nevadí. Prišli sme na riešenie a poďte, ukážem vám, ako vlastne vyzerá takéto tlačidlo. Takže tlačidlo pod spolujazdcom. Tento gombík alebo tlakový senzor máte na každom jednom Spideri vzadu. Dostanem sa k RT-čkom a rozdiel medzi RT-čkom a F3 limitkou a F3S-kom. Rozdielu na Rykeroch tiež, ale ako funguje toto fixné tlačidlo. Čiže to dáme iba preč. Takže ten tlakový snímač funguje už od minimálneho zaťaženia a jednoducho na ňo dáte iba takúto pokrývku, ktorá vydrží hocičo. A teraz keď
dáte na ňo sedadlo. Teraz, keď máme tam sedadlo, hociakú záťaž by ste tam dali, hociakú, motorka sa nikdy nebude správať tak, ako keby mala pasažiera vzadu. Ale teraz pozor, asi viete, kam budem smerovať. V mojich produktových videách, ktoré sú teda prioritne v angličtine, rozprávame, že ten fix push button, verte mi či nie, naozaj nebol prioritne robený preto, aby ho používal niekto vtedy, keď tam má pasažiera. Tá nejaká bezpečnosť by tam mala byť. Testovali sme to, kedy sa začne lámať ten push button ako taký, čiže koľko teoreticky, akú veľkú hmotnosť vie zvládnuť, a je to cez 200 kg. Je to celkom dobre spravený dizajn, je to už asi verzia 2 alebo 3, takže v tom sme to celkom zmákli. Čiže on nemá problém so závažím vzadu, a skôr začne mať problém vaša motorka. Akurát, a ja nie som naivný, viem, že to používajú, samozrejme to používajú hlavne na F3S-kách alebo F3-kách, Spideroch, keď ľudia majú vzadu pasažiera, majú to tam. Fajn. A ten risk berete na seba, tá motorka sa bude správať, ako keby ste tam toho pasažiera nemali. Čo chcem povedať je, a ten úsudok nechám na vás, či to budete chcieť, ak si to zakúpite, či to budete chcieť používať aj vtedy, keď tam máte pasažiera. Len si dávajte pozor, špeciálne pri F3 limitke alebo pri RT-čku, keď vzadu máte pasažiera, dajte si pozor, je tam aj náklonový senzor. Táto vec signalizuje tej motorke, hej pozor, je tam aj pasažier a bude sa správať aj s tým dofúkovaním trošička inakšie. Takže naozaj odporúčam to využívať vtedy, keď máte vzadu batožinu, pretože to je absolútny nonsens, aby tá motorka vtedy išla do toho nejakého úsporného alebo obmedzeného režimu. Ešte sa veľmi rýchlo vrátim k Rykru. Ku Canyonu sa vyjadrovať nebudem, lebo k dnešnému dňu je február, som ho ešte nejazdil. Ryker má ten spúšťač vtedy, keď tam dávate zadné stupačky. Spustíte zadné stupačky, je tam magnetický snímač a ten vyhodnotí, že proste motorka je two up, čiže so spolujazdcom rovnaké obmedzenia spustí aj na Rykri. Dá sa to obísť? Áno, dá. A to riešenie je trošku nákladnejšie. Ja som nejaký magnet na to, protimagnet, nevedel tam napasovať, ale existujú stupačky, ktoré sú na to špeciálne vybavené a s takým protimagnetom a dokážu oklamať tú motorku. Takže riešenia sú, ale hlavne som dneska chcel s vami zozdieľať fix push button riešenie a hlavne som s vami chcel zozdieľať, že hej, keď tam nosíte batožinu vzadu, možno, že ste si není vedomí toho, že motorka sa vám bude správať trošku inakšie. Ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali toto video. Ak si to chcete zakúpiť, martintheblogger.com alebo nám napíšte a hlavne sa stále zabávajte.